Áno, ale ono to malo dosť dobrý rozbeh. Dobre sa to rozbehlo. Hneď prvá veta, ja som bola... Áno. Hi girlies! Vítame vás pri druhej časti nášho podcastu a veríme, že ste si prvú časť užili tak ako my. Prečítali sme každú vašu správu, každý váš komentár, zobrali sme pár vašich nápadov a úvah a zvážili sme ich. Takže ďakujeme. Je to tak. A za každú recenziu, či už kritiku, pochvalu, úplne ďakujeme. Flaky quinky. No a teraz sme si vybrali sériu od Sary, ale na dvore s trňou a rúži, lebo sme zhodnotili, že budeme to takto striedať, aby si každý našiel to svoje, podľa toho, kto čo číta teraz a tak. Takže, no, začali by sme hodnotením prvej knihy. Takže od 1 do 10, ako hodnotíme? Túto knihu samostatne hodnotím 8 z 10, pretože na konci knihy sú také 3 úlohy, ktoré mi dali úplný serotonín, keď som to čítala, takže preto dávam vyššie hodnotenie. Ale celkovo to bolo také pomalejšie. Ale som taká, že tie posledné scény mi to dali, že áno. Za mňa asi tiež by som tejto knihe dala 8 alebo 7,5 z 10. Pre mňa to bol taký pomalší štart tej vôbec série. Keď to porovnám s Throne of Glass, tak určite to bolo pomalšie. Aspoň za mňa. Hlavne pre mňa love interest zo začiatku nebol úplne crème de la crème. Proste nebol úplná topka. Ale, ako už povedala Girly B predo mnou, tak hej, tie jej questy a úlohy, ktoré mala na konci a ako sa to celé zvrtlo, tak tiež úplne fakt dobre potom to bolo. A preto teda tých 7,5. No, ja by som tomu dala, že 7 z 10, ale z toho dôvodu, že ja som tú sériu začala v podstate hneď čítať, ako som dočítala Trón a po poslednej knihe z Trónu som trochu predýchávala. A potom, keď som zrazu išla do nového... Keď som potom išla do nového sveta a nové postavy, tak to bol pre mňa taký šok trochu. A tým, že k Eileen Selene som mala takú, že girlbosska, ty to väzbu úplne zbožňujem, som si s ňou niečo prežila, tak Feyre mi na začiatku došla, nepoviem, že nevýrazná, ale taká trošičku ma hnevala. Priznám sa takéto priznanie. Unpopular opinion. Takže, hej. Ale 7 z 10 určite. Akože za deň a pol som to za 2 dní možno prečítala, zase akože musím uznať, hej. musím povedať, že nebolo to zlé. Takže hej. Asi by sme prešli k takému obsahu. Krátkemu. Áno, takému zhrnutiu. Tak, kde sa nám začína vlastne s Feyrou, o ktorej sa dozvedáme, že má vlastne 3 sestry, býva s otcom, mama je zomrela. Dead. Drop dead. Nebola to najmilšia matka. Feyra z nej má docela veľkú traumu. Tatko pregamblil všetkých peniaze, potom ho zranili, ho dobili, keď si prišli pre majetok a vlastne skončili cheap a na ulici. Proste. A mama milovala Nestu, takže Feyra bola taká. Hej. Áno. Ona bola najmladšia Feyra? Feyra bola najmladšia, no. Takže Feyra proste ani čítať nevie a vlastne chudinka najmladšia sa teraz stará proste o celú rodinu. Namiesto terapie chodí loviť. Áno. A proste nikto sa o ňu v tej rodine nezaujíma, iba to, že donesie peniaze, ktoré proste hneď minú na seba a nikdy nemyslel na Feyru. Feyra vždycky na nich ostatných myslí. Teraz to nie je výnimkou, keď ide do lesa a ide proste loviť a vidí tam srnku. A je taká, že tu chcem. Že tá nás uživí, presne. Dinner. Môže to... Girl dinner. Že môže to proste... Za prvé, vydržím to na pár večer. A možno niečo môže aj predať z toho. Možno fast food na obed, vieš? 8 hodín tapajú. 16 hľadujú. No, oni možno aj viacej chudáci. Však nemajú. Chudinka Feyra. No a zrazu sa tam objaví vlk. A ten vlk je väčší ako obyčajní vlci. Takže si povie, že počkám, že uvidím, čo bude robiť ten vlk, lebo ako ho tak vidí, že on kúka na tú srnku, že aj on by si ju asi dal. A tak čaká. A má trošku také pochybnosti, že
to asi není obyčajný vlk. To je asi fér. No, a čo sú to teda tie féry? Tak vlastne v tomto svete Sarah J. Maas, znovu ako v Throne of Glass, máme teda féry a tam máme tie High Lords a obyčajné féry. A teda ona si myslí, že toto je fér. A trošku je taká, že ten by to nemal byť. Síce akože loví už na ako keby hranici dvoch svetov, pretože v tejto knihe alebo sérii je vlastne svet rozdelený na ľudský svet a potom ten férsky svet a nemôžu sa stretávať. Proste je to proti pravidlám, ale tento vlk asi porušuje pravidlá, však je to fér. I just wanna break the rules. Charlie XCX? Is that you, girl? On je everywhere, ako Julia. Tak ale čaká. Ďakujem. Tak čaká teda na tú srnku, čo bude robiť a teda na to hlavne vlka, že ako zareaguje. A on sa plne vrhne po tej slnke. Tak... No tak zaútočí, chce zožrať tú srnku. No vrhne. Vieš? No proste rozbehne sa po tej srnke a Feyra ho strelí. Tak to je dobré slovo. Zaútočí na ňu. Zaútočí na tú srnku a Feyra sa rozhodne, že idem ho zabiť. Tak ho zabila. To je moja večera. Áno. Tá nám vydrží dlhšie. Ale musíme povedať, že si zoberie Ash Arrows. To sú... Striebra? Nie. To je taký strom, ktorý... Popolný strom. No, Ash. Neviem, prekladač Google nepovedal. Give me the cash. Ash. A to sú vlastne jedna z vecí, ktorá vie zabiť Férov. Féry. Takže iba, aby sme vedeli. Áno. A zomrie. Tak... Drop dead. Tak Feyra ho potom donesie domov. Ešte predtým si zoberie jeho kožuch, lebo si vyberá, že zoberie vlka alebo srnku. Povie si, že srnka je večera, tak z neho si zoberiem aspoň kožu. Že predá. Áno. Money. Že predá. She's thinking. Áno. Tak ho zvlečie z kože. Doslova. No. A srnku zoberie domov na girl dinner. No. Girl dinner. No, príde domov, nikto není vďačný. Potom ešte... Nesta mala, tuším, že posekať drevo a ani to neurobila. Bola taká, že... Vôbec, akože není ochotná tá žena k ničomu. Bola taká, že that's not my job. No. A teda Feyra potom na ďalší deň ide predať tú kožu. Predá ju za dobré peniažky, ale samozrejme hneď to jej sestry minú. Večer, chystajú sa nové na večeru a v tom bum. Otvoria sa dvere. Skôr rozletia sa dvere, by som to tak povedal. No už dvere nie sú. Dvere už nie sú. Máme priechodný byt. A zrazu proste veľké zviera v tých dverách. Proste beštia stojí v tých dverách. Fucking beast. A monster. Tak samozrejme všetci sa zláknú. Tátko, čo by mali sa starať a chrániť ich, to zaleze niekam do kúta, sa tam trasie. Nesta z Elaine tiež nie sú. A proste Feyra je tam jediná taká, že môj bože, že toto je beštia. Že I'm ready, let's go. Áno, akože samozrejme, že sa bojí, ale je taká, že niekto musí konať. A teda tá beštia začne rozprávať a je taký, že kto porušil pravidlá. Lebo majú pravidlá. Proste nemôžu zabiť tieto féry. Nemôžu ich zabiť. Féry nemôžu... Alebo... Áno. Proste nemali by ani ľudia zabiť tie féry, ale to vieme, jak všetci dodržiavajú, lebo však... Haha. No a teda chce, ako povedala Girly B, oko za oko, zub za zub. Proste. Haló, nejaká retribution. Proste naspäť. Revenge. A tak Feyra je taká, hej, bola som to ja, zabij ma. Proste nezabij nikoho tu iného, zabij mňa. Proste ja som to bola, ich nechaj žiť. Máme len toto, tak poďme zabiť vonku, prosím ťa, lebo aby nebolo špinavé. Áno, že aby proste nebola krv vnútri. Chápeš to ešte considerable girly. Ona je taká, nech to nevidia, nech nemajú traumu, nech tu není krv, nech nerobíme bordel. Však poďme ďalej. Poďme von to urobiť. Ako neviem, že či by sme proste nič nepočuli v tom momente, keď nemáme už dvere v zárubni, ale dobre. No ale on je taký, že idem ťa zabiť.
A on že, aha, a to čo ideme? A on že zoberie ju k sebe a bude mu proste tam slúžiť. Tak mu tam ide. A je taká, že OK. A rodina je taká, že choď. Proste vôbec nejaká lútosť, vôbec nejako neprosia, aby ju nezobrali. K tomu proste im dal taký, že one-on-one, že ako prežiť, tu máte drevo, tu máte one. A oni nič. Pokurs a oni, že Akože ja, kebyže máme takúto rodinu, no dovidenia, nemám. Ja už nejsom radšej. Dovidenia. No, ale mala ho už dávno urobiť, nie? Že proste niekto, nejaká beštia tam vtrhne a ona odíde v tom. A teda, Tamlinu zobere so sebou. ešte nevieme meno. Ale... No beštia. Ju zobere so sebou. No, Beštia Ale- Tamlin. Tamlin. Čo je vlastne najvyšší lord Fair toho jarného dvoru. A on tam akože vládne. Síce jarný dvor je trošku pokazený, nebudeme si klamať. Trošičku tam všetci sú v maskách, lebo sú prekliatí. Čo sa dozvedáme až neskôr v knihe. Ale tak no si tam tak sa snaží teda vládnuť skôr s jeho najlepším kamošom Lucienom, o ktorom si tiež poviem. No vlastne Beštia ju zobere na koni a Feyre je taká, že aj tak sa budem snažiť utiecť, lebo už je v hlave plány, že toto nepôjde. Keď tak, aspoň keď už musím žiť v tom Praetane, a.k.a. svet Fairov, takže aspoň si vymyslí plán, že bude nejako žiť bez neho, bez toho Beštie, že sama, že girly pop, že bude sa starať o rodinu. A hej, a tam on ju proste vypne. A zobudí sa až tam. Takže Feyra, jej plán trošku zlyhá. Hej. Ako viacere, ktoré Bude mať. No ale teda, tak nejak sa zoznamuje teda s tým jarným dvorom, s Tamlinom, čo je teda tá beštia a vie nabrať ako keby tú ľudskejšiu formu Féru. Proste predstavte si Legolasa z Pána prsteňov a to je proste Tamlin, hej? No a teda chodí na adventure s Lucienom, skôr ako s Tamlinom. A vlastne začne aj pociťovať nejaké feelings už k Tamlinovi, hej, nejaké pocity, city, nejakú lásku, nejakú túžbu k Tamlinovi. No, bohužiaľ, všetko sa zmení. Ale môžeme povedať, že to bolo celkom enemies to lovers. Určite. Lebo ona ho celkom tak hejtovala za to, že ju tak zobral. Všetkých Fairov. Áno, lebo bola tak naučená tým, že v tom svete to tak bolo. Ale potom to bolo takéto enemies to lovers. Takže začala pociťovať tie city a bolo to také... Ale aj tak to bolo weird, lebo také momenty, čo mal tam, že ju uhryzol a ona bola taká, že Jealous bitch. Áno. Ale čo je urizol, tak vlastne to sa stalo na... Jak sa to volalo? Na Kalanmai. Na Kalanmai, čo vlastne bol taký večer, kedy vlastne privítavali jar. A bol to prvý jarný deň možno? Niečo také. Proste sviatok na jar. Na počesť slnovrat. Asi áno. Slnovrat. Bol to slnovrat. Jarný, letný slnovrat. Proste holiday! No a Feyre bolo povedané Lucienom, že proste tam nemá chodiť. Samozrejme Feyra, Beres išla. Stretla sa tam inak s Rhysandom, o ktorom si tiež povieme potom neskôr, ktorý vlastne zachránil predtým, aby bola rapnutá. Trigger warning. Vlastne vráti sa domov, lenže Tamlin zistí, že ona tam bola a preto ju uhryzne z nejakého dôvodu. Ale ona je taká, že Lebo sa nevie kontrolovať. presne. Amen. Red flag. Ale potom po tejto noci sa zbližujú. Hej, trošku mu to vyčíta, že ju uhryzol a mu to odpustí. On ju potom pošle do sveta ľudí, vlastne za tou rodinou a ona zistí, že tá rodina bola očarovaná, že ona išla k nejakej tete, alebo niečo také, že oni si to tak mysleli. A Nesta bola taká, že ja viem, čo sa stalo. Ale potom mali taký bonding moment, čo nechápem, že ako, ale mali. Bol to bonding moment? Áno, lebo oni sa spolu rozprávali a Feyre vlastne povedala všetko, čo sa jej stalo. Áno, že... A Nesta bola taká, že chod za ním. Áno, ale potom bola taká, že a nevracaj sa. Zároveň akože bolo to, najprv som bola taká, Nesta. A potom, že... Áno, a potom to znova pokazila všetko, že nepustí sa vracať. Na Nestu asi určite každý hejtoval zo začiatku a možno aj potom neskôr, ale ona mala z jednej strany svoje dôvody, že prečo. A tým, že bola najstaršia, tak tým, že si aj najviac toho zažila, tak to bolo také... Hej. Ona hlavne ešte žila, keď tá rodina mala tie peniaze, čo robilo akože dosť
túto. Lebo Fejra sa narodila do tej chudoby, tak bola taká, že ja nič nepoznám. Ona si to veľmi nepamätala, no keď ešte oni boli. Lebo fakt, teda najmladšia bola, teda veľa si toho nezažila v prepichu. Chúďa. No ale potom sa naspäť vracia na jarný dvor, kde zisťuje, prečo všetci chodia v maskách a o tej kliatbe. No, lebo ona príde a vlastne nikto na tom dvore nie je. Že Tamlin je fuč. A vlastne je tam služka, neviem, niečo také, Alice, ktorá jej povie, že jeden skoro girly, nedala si to. No a Konec. Potom sa teda snažila girlbossnúť, že išla vlastne za Amarantou a pod horu. Amaranta je vlastne v tejto knihe záporná postava, aj v ďalších knihách záporná postava, ktorá vládne všetkým férom pod horou a ona si toho Tamlina berie ako keby, že on je jej lover a tak. A ona je dosť delulu. No, ona má strašne veľký crush na neho a nevie pochopiť, že nie je nie. A Tamlin nepovedal nie, tak zakryla celý jeho Dvor, no. A preto musia nosiť masky. A vlastne Fejra... A od Alice sa vlastne dozvedela, že je neskoro, že ten čas, ktorý uplynul, no akože keď prišla ten čas už uplynul, čo sa dalo to zachrániť. Áno, lebo vlastne bolo to, že má Tamlin dostať bosk od človeka, od ľudského dievčaťa, ktorý... Nemusí povedať, či bosk? Myslím, že ho mu má vyznať city a dať pusu. Takže v podstate je to kráska zviera v Sarinom podaní a vo veľkom fantasy svete s veľa plot twistami. Ale má to taký ten kráska zviera vibe. No takže Fejra teda povedzme, že došla pod tú horu. Nie úplne, že tralali, trošku to bolo agresívne, pretože ju ako keby zajali, našli ju tam, omračili, trošku ju tam pobili a tak dobytá ide pred Amarantu. A tá je, no najprv vysmeje, že čo si ona o sebe myslí. Obyčajný človek si myslí, že tuto môže akože si dávať nejaké podmienky a že koho ona chce, keď je iba obyčajný človek. Ale je potom taká, že OK, pobavila si ma. Tak máš buď 3 úlohy, ktoré musíš splniť, alebo uhadneš jednu básničku, ktorú ti teraz poviem a nemusíš urobiť nič a proste máš Tamlina, všetkých zachrániš, ako len chce. Teda je povedala tú básničku, akože to be honest, tá básnička bola očividná, ale pre Fejru ani tak nie. Fejra nevie čítať, aby sme vedeli. Prvá misia teda bola ten červ. Tu sa taká trošičku Duna vibe. Áno, Duna vibe. Duna vibe. Proste hodili do kanála ako keby. A tam kanál plný blata, neviem čoho, kosti. Áno, a hej, no, utekala. A stále musíme brať do úvahy, že ona bola len človek. Mala, že 18 či 19 či... Tak nejak, 18 mala. 18. A proste to nebol taký malinký červík. To bol, že extrémne obrovský červ. Áno, Duna červ, ale aj so zubami. Proste. A Duna červy nemajú zuby? No to neviem. Asi mali. No veľké, ale zuby, hej. A ona predtým utekala. No nejako prežila. Hej, a čo, akože Rhys bol zatiaľ taký, že antagonista. Protagonista. No a zatiaľ, čo Rhys bol taký zlý, taký bad guy, bad boy, zatiaľ v tejto časti. Taký neutrálny, lebo dal také hint, že lebo aj došiel na ten jarný dvor a videl tú Fejru a proste tam prosil, že nerob to a že nepovedz to ona. Sice povedal meno tej dievčiny, ale nepovedal, že... Iba mu povedal, že poklonca. A ja som bola, že slay! Aby sme priblížili, že prečo Rhys bol vlastne na tom dvore, tak pretože on bol v podstate ako keby jej slúha, niečo na taký štýl, že on musel nejaký dlh určitý jej splniť. Áno, vlastne Rhys bol jej hor, používalo ho na čo iba chcela Amaranta, proste všetko jej musel splniť. Lenže trošku teraz rebeloval, lebo on začal ako podporovať tú Fejru. On vsadil na ňu, že ona vyhrá všetky tie one. A proste zatiaľ, chápete, Rhys, čo je úplný antagonista v tomto príbehu zatiaľ, že kvôli nemu vlastne Tamlin poslal Fejru preč, tak on akože teraz ju viacej podporuje ako samotný Tamlin. Tamlin tam, prosím vás, predstavujte si, Tamlin tam sedí, nič nehovorí. Tak čumí do steny, že... Áno, ona tam ide proste pre smrť
aby ho zachránila, hej. Ona tam ide bojovať pre neho a ich lásku. A on ticho, ani kúsok emócie v jeho očiach nevidíte. A preto som si myslela, že on bol zakliatý. Nie, on bol úplne v poriadku. On bol iba trtko. Úplný trtko proste. Druhá misia bola to, že vlastne mala tam nejaké... Ju tak basically do ďalšieho kanálu ju dali, ale... ale mala tam proste hadanku napísanú na stene a 3 páky. Hora vlastne sa na ňu vrhali nejaké ostne horiace, tuším, neviem. Teraz, takže to bolo... Nie, že len ostne, ale ešte to aj horí. Áno, a proste oproti sebe mala Luciana, ktorý bol taký, že help me, že to je ľahká hadanka, plus. Že girly pop, rob niečo. Pohni. No, lenže tým, že Fejra proste nevedela čítať, tak bolo také, že ja tu umrem. My tu umreme, to je koniec. Rest in peace, bye. A potom zrazu ona ide sa natiahnuť, že už urobí, že random tú páku a proste sa trhne. Áno, že jej tá ruka ju nepustí. Áno. Áno. A potom vlastne to skúsi, že to mi nejako nechádza, že prečo tuto ma to neboli a tuto áno. A tak stiahne tú páku, ktorú tu neboli a sú zachránení. A potom vlastne to bol Rhys. Celú dobu to bol Rhys. A začne s ňou aj komunikovať cez jej hlavu, začne ju aj navštevovať, ako je vo väzení. Lebo vlastne po tom prvom kole ona skončila dosť zle. No, mala otvorenú zlomeninu a tam basically hnila v tej celé. Áno. A ona čakala vlastne, že ju Lucien dojde akože uzdraviť, lebo predtým došiel, jak ju tam hodili prvýkrát, ale teraz nedošiel. A potom došiel Rhys. Taký, že let me give you že dohodu, že ty pôjdeš so mnou na 2 týždne do Night Courtu, a.k.a. Nočného dvora. Ak prežiješ teda, hej, a ja ťa uzdravím. A ona bola taká, že nie. Ale Rhys bol taký, že nemáš veľa možností, girly. A nakoniec sa dohodli, že to bude 1 týždeň. Tak ju uzdravil a potom išla vlastne do toho druhého kola, čo sme si teraz povedali. Teraz ide do 3. kola. No. A medzi tým 2. a 3. kolom, tak akože Rhys ju docela využíval, lebo on mával také party a večierky a vlastne tam ju využíval, aby vyzerala, že jeho girly pop, jeho whore. Potom aj Amaranta mala pred tým posledným kolom taký večierok, že posledné kolo, že wuhu, že ty ešte žiješ. Podľa mňa sa jej to určite nepačilo, ale bola taká, že dobre, však urobíme. A vtedy sa stretla s Tamlinom. A nie, že by sa porozprávali. Tamlin ju zobral do nejakej izby, kde nikde nebol a proste s ňou mal horez make-out session. Proste ju tam začal oblizovať. Nie, že by sa jej spýtal, ako sa má a takto. Proste ju tam začal oblizovať. Vôbec nemyslel na dôsledky. Vôbec nemyslel na to, že aha, je tu Amaranta, že môžu nás kedykoľvek nájsť. A ich našiel Rhys. Ten rýchlo ostrčil Tamlina. Tamlin sa tam išiel pobiť, že nechytaj Fejru. No dobre, že ju chytil Rhys. Mala vlastne na sebe ten taký olej alebo niečo, čo Farbu. videla farbu. A vlastne ktokoľvek sa jej dotkol, tak bolo vidno, že otlačky. Áno. A vlastne tým, že Tamlin sa ju dotkol, obviously, tak bola dosť ťažké si... No. A takže Rhys sa vlastne... Rhys ich zachránil obidvoch, lebo potom prišla tam aj Amaranta a vlastne bola taká, tu sa čo deje, že Rhys, ty sa tu oblizuješ zonou a vlastne zachránil Tamlina a Fejru pred niečím, čo mohlo dojsť od Amaranty. No a teda prišla tá 3. misia. Tam vlastne znova bola postavená do arény, už nebola v kanáli, hej, ale bola v aréne a zrazu boli proste 3 postavy, ktoré boli ako keby mali prekryté tváre. Postupne ich začali, predsa mali na hlave a postupne akože ich začali odhalovať. Boli to akože deti, môžeme povedať. Nie, mladé dievča a mladý chalan to boli, áno. A toho 3. ešte neukázali, že kto to je. Ale teda Amaranta jej povedal, že musí ich zabiť, aby mohla mať Tamlina. No, tak Fejra fakt nechcela, ale milovala Tamlina. Hej, tak bola taká, že urobí to. Ten chalan na ňu nadával, hovoril jej, nech to nerobí, proste nechcel zomrieť, ale Fejra ho zabila teda.
nesmiem sa na tom, že ho zabila, ale akože, že prosí ju, alebo proste nadáva jej, že nerob to, halo, si normálna. A ona, že dobre, bum. A potom to dievča sa iba modlilo najprv a potom bola taká, že urob to. Už zmierená s osudom. Hej, tak potom aj ju zabila. Myslím, že Feyre sa im vždycky ospravedlnila, že proste nechce to urobiť, ale snaží proste, it's for the greater good, že nielen pre Tamlina, ale preto aj, aby oslobodila proste jarný dvor a všetky tie dvory, ktoré sú. Lebo ona potom dala tomu tretiemu dole tú masku a to bol Tamlin. A že, no, musíš ho zabiť. A ona, že, že ale toto mi nedáva zmysel. A tu vlastne v hlave rezonovala tá veta, ktorá jej povedala Ali, že proste nikdy nerob dohody a nikdy never proste Fej, lebo oni strašne kľúčkujú všelijaké výhybky urobia. Že čo započúvala, že oni jej vlastne tak napomohli Lucien aj Tamlin, že nechávali otvorené dvere a že ona prepočula konverzácia, tak si vlastne spojila, že tam má asi kamenné srdce. Ano, srdce zo železa. Kamenné železné srdce. Tak ho prebodla. Lebo bola taká, máme 50-50% šancu, že buď bude zomrie, alebo bude žiť. No a prežil. A Amarantu to nahnevalo, samozrejme. Potom Feyre jej uhádla tú hádanku, ktorá bola vlastne, že je to láska. Ona už zomrela, lebo Amaranta proste... No nahnevala sa, hej, bila ju tam, tak, o stenu švácala. So svojou silou, že... No, a potom vlastne ju zabila, keď povedala, že je to láska. Čo akože porušila si sľub Amaranta. Áno. No a potom vidíme veci cez Rhysanda, kedy sa vlastne dozvedáme, že vďaka tej dohode teraz Feyre vidí cez neho. A vlastne si aj uvedomuje, že Feyre ešte tak trošku žije. Uvidíme tam, ako vlastne Rhysand sa vrhne po Amarante. Zasa nie Tamlin, ale Rhysand sa vrhne po Amarante. A niekto tak potom... Odhodí, ale Tamlin sa potom spamätá, roztrhne hrdlo. Áno, a vlastne vráca sa im sila a teda víťazíme. Ale čo Feyre? Feyre tam teraz leží, nevieme čo s ňou. Tak sa dohodnú všetci tí vyšší lordovia Feyry, že jej dajú kúsok z ich sily, aby sa ju snažili priviesť naspäť. Čo sa im aj podarí a z Feyry sa stáva tiež Feyra. Ferka. Fairy. Ešte taký disclaimer, že vlastne oni, tí fairy, toto mali celé ako zábavu. Takže každá misia bola sledovaná nimi, všetko proste, všetci tam boli, preto aj, áno, preto boli aj tí... Games. No, áno. S jednou osobou. Hej. Hej. A vlastne končí to tak, že Tamlin je vyzná jeho city k nej, ona k nemu, hej. A pekne naspäť do jarného dvora. A tam vlastne končí to tak, že ešte sa stretne s Rhysom, oni sa rozprávajú teda o ich dohode, že bude ju očakávať každý teda ten jeden týždeň, on je také, že haha, hej, super, to úplne bude. Zrazu Rhys už odchádza a zrazu tak na ňu úplne pozrie, že o môj Bože, a zmizne. A Feyre je taká, že čo sa práve stalo? A tak nejak to končí vlastne, že je šťastná s Tamlinom a že je veľmi rada, že nakoniec ako to skončilo. A teda žije si svoj happily ever after life. Ale žije? Ale žije? Ale Amaranta je zabitá Tamlinom? Hej. Jej roztrhá hlavu, lebo sa premení do svojej beast form. Lebo Rhys sa rozbehne, ona ho hodí o stenu, on je K.O. a Tamlin bol taký, že Zrazu sa zobudil, že aha, to je moja girl, ja by som mal niečo pre ňu urobiť. No tomu moc neskoro celkom došlo. No akože extrém. No a teraz by sme si niečo asi o postavách tak povedali, tak skrátke. Tak začneme Feyrou. Takže vlastne Feyra má 18 rokov, čo je mladá celkom. To je mladá. Mladá. No, narodila si inak 21. decembra, takže je Sagittarius. Takže I get her, ale trochu na začiatku som bola tak, že ne, ale potom bola girlboska. No a celkovo jej dosť času trvalo proste pochopiť taký ten, vlastne ešte v tej prvej knihe taká naivná. Bola naivná, bola dosť naivná, bola celkom zaslepená. Ale vôbec tak nejak nemyslela na seba. Áno, takže aj neskôr jej dosť dlho trvalo pochopiť, že
môže byť better, jak len byť s Tamlinom. Lebo Tamlin, fakt ne, he's just a man. Pre porovnanie, akože, ako som spomínala na začiatku, tým, že som toho hneď po tróne začala čítať, tak dosť som si ju akože fakt, že porovnávala s tou Selainou a bola som taká, že akože chápem, že sme v úplne odlišných svetoch, ale stále som chcela, aby nebola možno tá hlavná postava úplne taká naivná, taká, že... Ale musíme brať do úvahy, že stále bola človekom a nemala nejaké tie skúsenosti a niečo, ale tak bola odvážna. Však išla poriadne a zvíťazila. Hej, boli sme z toho šťastní? Nie. Potom tu máme Tamlina. No Tamlin, akože na začiatku som ich šipovala, lebo bolo to tak napísané, že áno. Áno. Je to asi love interest, takže dobre. Ale že by som bola nejaká, že hej. Ale stále tá jeho osobnosť, niečo na ňom bolo zlé, čo sme od začiatku. Áno. Áno. A vlastne snažil sa byť správny, na rozdiel od jeho otca a bratov, ktorí vraždili ľudí. Takže on sa snažil sekať tú dobrotu, ale no... Nevydalo. Hej. Potom tu máme Luciena, čo vlastne je najlepší kamarát Tamlina. Jeho pôvodný dvor je jesenný, ale pre zlé vzťahy s otcom a sa mi zdá, že aj s bratmi. Vlastne bol na jarnom dvore. Vlastne jeho otec zabil jeho frajerku pred jeho očami. Trošku daddy issues, trošku. A hej. Alex sa pustí do neighborhood daddy issues. A chápe Tamlina, avšak on je dosť odlišný od Tamlina, že on je celkom, že máme ho radi, je fajn. Taký sassy king. A dokonca mám pocit, že mal väčšiu nejakú interakciu s Feirou ako Tamlin. Väčšiu chemistry než s Tamlinom. Áno. Ale zase on je až moc verný Tamlinovi. To sa mi vôbec nepáčilo na ňom. Že... Všetko sničoval potom Tamlinovi, mám pocit. Bros before hoes. Lucien edition. No a potom tu máme Risa a vlastne on v prvej knihe je mysteriózny, krutý, slúži tej Amarante a vyzerá ako ten bad guy a nevieme jeho intentions. Akože úplne, keď bol ten slnovrat, tak vôbec sme nevedeli, že čo je vlastne zač a bol celkom dosť negatívne vykreslovaný všetkými. A až potom vlastne zistíme, že čo chce. A ako aj pri tých misiách pomáha, tak už si tak povieme, že okej. A najtipnejšie bolo pri tom Kalanmai, ako ho prvýkrát videla, že Feira povedala, že to je najkrajší muž, akého som v živote videla. A nepovedala to o Tamlinovi. Povedala, že je fešák, ale nepovedala, že je to najkrásnejší muž. Takže to bolo trošku funny, že girl, akože ty máš nejakého svojho boyfího, alebo s niekým, ktorým chceš mať nejaký ten vzťah a ty tu o inom ideš hovoriť, že je najkrajší muž na svete? She should. Potom tu máme teda Amarantu a ako sme už hovorili, vládne vlastne tým férom pod horou. Je zlá, krutá, manipulatívna a veľmi chce, aby ten Tamlin bol jej lover a má na ňo crush. No a potom tu máme sestry, Nestu a Elaine. A otco. Áno, oni sú také trošičku odveci, až neskôr budú vlastne... No a nakoniec sme si pripravili také otázočky. Takže aká bola naša obľúbená postava? No, z celkovej série ešte nedošla, ale postava, ale asi Lucien. Neviem, Feira je také, že neviem. Som bola taká, že why Tamlin? že znova a znova, a prečo by si išla za ním, behala, išla zomrieť? On ťa poslal domov a ty ideš naspäť za ním. Jesus. Takže asi Lucien, tak hodnotím. No, není tam moc na výber. Nič. Akože Rhys potom, hej, ale on tam ešte ani tak nebol. Akože tak celkovo, myslím, z knihy tej prvej. Takže... Tak za mňa. Podľa mňa moja obľúbená postava je Feira. Pretože dosť mi pripomínala jej situáciu, no ja som nebojovala so žiadnymi veľkými červami, ktoré mali ostré zuby, samozrejme, ale jej situácia docela pripomínala moju situáciu, ktorej som sa v tom čase, keď som to čítala, nachádzala. Takže som si s ňou dosadla. Aj akože personality wise, niekedy máme questionable choices a questionable taste in men. Podľa mňa ona strašne chcela jeho, pretože on bol asi prvý taký človek, ktorý alebo Feira, ktorá sa o ňu naozaj zaujímala a prejavila nejaké city k nej
a možno prebudila v nej niečo, áno, ktoré proste ona nemala, alebo nedostávala to doma. Proste ani keď jej mama žila, jej mama ju neznášala. A ani od sestier a ani od tatka proste nedostávala žiadnu takúto nejakú affection. Takže možno kvôli tomu, že on bol tak prvý, ktorý sa o ňu naozaj staral po dlhej dobe a ktorý nejak prijavil tú náklonnosť k nej, tak možno mu to nejako chcela vrátiť a bola taká, že wow. Viete, trošku taký red flag, trošku také toxické z jednej strany, lebo potom akože Tamlin samozrejme, jaký bol k nej. Takže, no, ona nebola toxická, Tamlin bol toxický, povedzme to tak. Viete, ale že fakt, že to bol nejak prvý človek, ktorý k nej takto nejakú náklonnosť prejavil a ona bola taká, že wow, to sa mi strašne páči a fakt si nejak získal nejaké city proste a bodíky od nej. Takže Feyre za mňa je fajn. Keď sme to teraz tak zhodnotili, tak tej v prvej knihe bolo celkom málo postav. Keď si tak akože... Áno. No? Tam bolo, že Lucien, Tamlin, Rhys, Feyre, Amaranta, Nesta. No, oni tam ani poriadne nemajú. Hej. Ale skôr sa to točilo od tých troch, no, že No. Rhys tam proste bol, vieš, tak... Hej. Možno ja poviem Feyru, ale len preto, že she's Sagittarius. Akože naozaj... To dáva deep, úplne Áno, hej, ale nie, lebo akože nebola vyslovene, že obľúbená, ale z tých všetkých asi hej. A možno tiež ten Lucien, tak medzi nimi. Lucien je frajer. Hej, by som sa rozhodovala. No a teraz bez žiadneho ďalšieho ako keby rozvádzania tej odpovede, že či Trón zo skla alebo Akotar. No, toto girly vývoje, toto. Ja dávam Trón zo skla. Trón zo skla. Ja dám diplomatickú odpoveď. Ak chcem niečo viacej akčné a fantasy, tak určite Trón zo skla, lebo tam ten storytelling, alebo svetový world building, to sa nedá porovnávať. Proste to je, že extrém, to je action-packed, všetko. Ale keď som viacej tak romance, tak je to Akotar. Akotar má special place v mojom srdci. Proste pre mňa, oni sú podľa mňa na rovnakom mieste. Ja sa neviem rozhodnúť, takže takto diplomaticky. Ak chceme viacej romance, Akotar, ak viacej fantasy a nejakú tú akciu, tak Trón zo skla. Ja sa neviem rozhodnúť, toto mi nemôžete robiť. A posledná otázka, čo hovoríme na správanie Tamlina, sestier Feyre a Rhysanda. Celkovo iba také rýchle zhrnutie asi na ich správanie, reakcie. Akože, ako sme spomínali, Feyre trošičku naivná, OK. Rhysand sa prejavil potom v tom dobrom svetle. Tamlin od začiatku suspicious. Red flag docela. Jediná proste dobrá vec, ktorú podľa mňa urobil, je, že ju poslal domov, že nebol selfish, že tú kliatbu kvôli nej, že ju nezobral, ale že ju poslal domov. To je asi tak jediná, čo som bola taká, že OK, dobre. Ale zároveň proste ona fakt tam išla zomrieť a on proste sedel tam ticho. Žiadny wink, ale ani Nič proste. To ma tiež úplne, bola som z toho taká, že wow. Ona fakt tu ide zomrieť pre teba a ty proste jej nič nepovieš. Ani sa na ňu neusmeješ, ani proste jej nič. Proste v tých očiach ona tiež nevedela nič vyčítať z tvojich. Proste si tam sedeli, ak nič by sa nedialo. Takže to bolo akože trošku také red flag toxické. No a sestry sa vlastne zachovali asi tak, ani tam neboli nejak extra. Ale hnusné boli. Nesta tam bola trošku viac než tá Elaine, podľa mňa. Hej. Tá mala takú svoju chvíľku, staršie sestry, ale potom to hneď znova ona, že choď, nevracej sa, nepotrebujeme ťa. Dobre moja, dobre, potrebovala si ju. Ani ďakujem si nevedela povedať, ale dobre. Takže to by bolo asi všetko k dnešnej časti a k celému Na dvore strňov a rúží. A podcast vlastne bude vychádzať. Sme sa tuto rozhodli, že každé 2 týždne v nedeľu. Takže určite si nás zapínajte na všetkých platformách. A to je asi všetko. Vidíme sa pri ďalšej časti. Aké máte nejaké recommendations, že čo by sme mali čítať, alebo o čom by sme mali rozprávať, tak kľudne povedzte. A budeme sa tešiť na vás v ďalších epizódach. Bye girlies!